Najväčšia delostrelecká guľa sa nachádza neďaleko dreveného kríža. Objavili sme i ďalšie dve, menšie, tie sú po jeho boku. Som Novozámčan, ale také som ešte nepočul. Podľa pamätníkov skutočne tu železné 3 gule sú. Podľa našich informácií pochádzajú gule buď z tureckého obdobia alebo z čias Kurucov z 18. storočia. Kaplán sa o tom, čo sa skrýva za vypuklinami, dozvedel až od samotných veriacich. My hovorili o tých guliach, že naozaj pochádzajú z tohto obdobia, že sa zachovali z toho bombardovania. Pán Tibor z Nových Zámkov má dokonca podobnú delostreleckú guľu na vlastnom pozemku. Vo svojej záhrade ju má od začiatku 20. storočia. Našiel ju jeho starý otec. 1901 to náhodou sa špáral ešte. Odtedy to máme. No, pomaly bude mať 400 rokov, takže hovorím, celý to zobrať do Spojených štátov. Nové zámky tak majú dokopy minimálne 4 záhadné gule. Jednu na pozemku pána Tibora a 3 na farskom kostole na hlavnom námestí. Delostrelecké gule menia i svoje farby, a to pri každej obnove fasády. Marek Šilhavík, televízia Nové Zámky.